spôsob, ako môžeme pokročiť s akvizíciou. Potrebujeme ich spoluprácu. Spolupráca za akú cenu? Nemôžeme obetovať naše zásady pre túto dohodu. Zásady? V tejto hre neexistujú. Existujú len priority. A prioritou je získať to, čo skrývajú v tom treťom suteréne. Akvizícia nie je len o majetku. Je o kontrole času. Kontrola času. Zase tá metafyzika. Ak ich budeme vydierať tým, čo vieme o ich predchádzajúcich operáciách, staneme sa presne tým, proti čomu sme slúbili bojovať. Zakrýva jeho skutočný účel. Iba tým, ktorí odmietajú vidieť za povrchom. Čas nie je línia. Je to len forma nášho subjektívneho vnímania zmeny. Minulosť, prítomnosť, budúcnosť, to sú len lingvistické konštrukty, ktoré nám pomáhajú rozprávať príbeh. Skutočná podstata je večná prítomnosť. Nechajte tie platónske cvičenia. Čas je štvrtá dimenzia priestoročasu. Je to fyzikálna veličina, ktorá sa kvantifikuje a ovplyvňuje gravitáciou. Ak sa nehýbete v čase, neexistujete. Včerajšok ovplyvňuje dnešok prostredníctvom kauzality, nie nejakou mystickou prítomnosťou. Kauzalita? My sme vstúpili do kauzálnej slučky. Videl som svoju vlastnú budúcnosť, ako sa stáva mojou minulosťou, a žiadna rovnica to nepredpovedala. Čas je materiál, s ktorým sa manipuluje. Vy ho študujete, my ho používame.